OK, takže keďže mám dobrú náladu, tak som sa rozhodol, že dám náhodnému odoberateľovi 20 eur, čo je 500 korún. Takže keď ešte u mňa nemáte odber, tak to určite dajte, rovno môžete hodiť aj zvonka a užite si video. Yo, čaute, moje meno je Moon, vítam vás do nového videa, dneska je tu so mnou Nudla! A už dlho nebola v mojej videa. Každopádne dneska som sa prehrabával v starých zložkách, starých tagov z roku 2000 a našiel som Nikdy som. Tento tag som nikdy, tuším ani nie, so Segrou som raz stočil Nikdy som, ale nie s mojou priateľkou a myslím si, že by to bolo dvakrát toľko funny. Takže let's go, Nudla, vieš ako prebieha tento tag? Jo, tak nejak viem, nebo chceš mi to vysvetliť? Áno, vysvetlím to hlavne pre tých, čo nevedia, že o čom to je. Opýtam sa ťa otázku, dajme tomu, že nikdy si nehrala na gitaru. Keď si hrala na gitaru, tak ukážeš, že áno, urobila si to. A keď nie, tak ukážeš druhý papierik, neurobila som to. A ja tu každopádne mám taktiež papierik, takže na to budem odpovedať aj ja. Let's begin! Nikdy som neprehol to hmyz, aby som o tom vedel. Tak, myslím si, že toto je hrozne obvious, pretože ja som, áno, aj ty, ja, jak? No ja neviem, tak jako to nic není, že jo? Ja som určite som niekde v živote snedla, i když som ako o tom vedela nejakú mouhu třeba, nebo nič takovýho. Chudák mucha. Ja som prehol tú osu. Odtedy sa bojím os. Nikdy som nefajčil cigaretu, tak ako we tried, každý v živote aspoň raz za čas skúsi, ale bolo to hnusné. Mámo, nekoukej na to, táto, nekoukej na to, nik. Nikdy som nespal v škole. Jo? Kedy? Povedz. Ja o tom ani neviem. A ja som spal v škole. Ja už som sa tak proste si nespal úplne, že lhář. Určite, když sme mieli dálkový vzdelávanie kvôli korone a tak, tak 100% som prospala doma v posteli nejakú hodinu. Ale i ve škole som zaspala hodne hodín. Ja som mal prespávanie v škole, keď som na základke. Som sa hrozne bál, lebo bolo hrozne weird prespať v škole v noci. Ale jedenkrát v živote som zaspal z únavy a to bolo na hodine fotografie. My sme mali 4-hodinovku. Fotografia to ma vážne nebala, to som proste zaspal na lavici a raz sa mi to stalo. Ako jednou v živote. Áno. Tomu sa mi nechce viažiť. Jedenkrát v živote som zaspal. No, nevieřím. Nikdy som neišiel do školy neučesaný. Doslova do školy som stávala 5 ráno, takže dosť pravdepodobne a často sa muselo stáť, že som prišla s hlavou akože... No akože ja som kluk, takže my to nejaký strane riešime tie vlásky, že jo? Strašný struggle, fakt ako určite si musel vypadať hrozne úplne neupravenie. Bych řekla, že bys vypadal úplne stejne ako teďkom. You serious? Nikdy som sa nepočúral v škôlke. No akože ja nechcem flexiť, ale ja som sa nikdy nepočúral v škôlke, čo bol pokrok, lebo niektorí sa tam aj pokakávali, takže... Jak si to mám ako asi pamatovať? Tak vieš akože iba z princípu, že dajme tomu, ja neviem, ti to povedali rodičia, alebo... Nope. Až nejakú traumu, alebo tak z detstva. Ale protože hrozne moc ráda sama sebe podceňujú, tak řeknu, že jo. Ale fakt ako vôbec, viem, že som sa ve školce pozvracela, a to niekoľkrát, ale... Jezu. Vôbec. Nikdy som nebol tehotný, no tak dúfam, že Naďu mi nič, že by si mala priestor na to, hlavne. Ja taký dúfam, že nic nemusím tajiť. Že to by bolo asi weird, keby som tam ukázal toto. Nikdy som nepoboskal rovnaké pohlavie. To zase naďu neklam, pretože ja viem, že áno, ale ja som tomu mal hrozne na blízko. Jenomže ty to bereš, ako kdyby to mňa byť tragédie. Nie skoro omylom, pretože ja som chcel na základke objať svojho spolužiaka a skoro som mu vrazil pusu. Ale u vás u dievča sa to vôbec nerieši. Vy si proste dáte pusinky, ale no je to cute skôr. Ale nejaká malá pusa, třeba když sme boli niekde na kalbe, nebo tak. Takový ako přátelský. Nikdy som nespal s inou babou, lomeno chalanom. Jako s holkou, nebo? No tak mali sme spoločnú posteľ, ja a moja segra, keď sme boli kidi. No tak, ježiš, segra, to mi je fakt... Ale akože s cudzou holkou, tak to asi... Ja s holkou jo v postele, ale s klukem ne. Čo? No když som přespávala nikdy u nejaký kamarátky, tak určite. Tak to daj, ja som potom, let's be gay for a second. Nikdy som nestúpil mačke na chvost. Jo, vstúpil som mojej Jackine na chvost a hrozne zakvičila, odstrelujú to, takže... Veľmi ospravedlňujem, ale však ty si mala mačku, musel sa ti niekedy stať, si jej vstúpila na ocas. Ja som nemiela mačku, ale ne... Ja sa koček bojím natolik, že sa im vyhýbam na dostatečnou vzdálenosť, aby sa mi to nepovedlo, takže... Nikdy som nikomu neposlal nudes. Tak akože nudes sa to, akože počíta, že úplne odhalené fotky, že totálne si proste... To ne! Akože myslím si, že je to... Myslím si, že je to extrémny risk. Proste fotím si do mobilu proste v nudesky a zrazu uvidím, že aha, Indian, you are hacked. No ja proste strašne nevěřím technologii na to, abych a i svýmu partnerovi akoby posílala takové veci, protože proste... Škoda, ale... Ne! Nikdy som nespal na stoličke, alebo teda v kresle, dajme tomu, pretože ja som v kresle spal. No, vzhľadem k tomu, že som spala ve škole, tak jo, na židli som fakt spala, no. U mňa to bolo tak, že ja som...
ležal na kresle a povedal som si, že jedenkrát v živote to skúsim a potom som sa ráno zobudil uprostred mojho pokoja s perinou a som hovoril, že what the fuck, jak som sa tu dostal. OK, dobre. Mal som asi 12. Jakože na mesičné nebo ako? Nikdy som nespal na ulici, no zase nie sme až takí pijáci. Jako na ulici, ako přímo na ulici, ako venku, nebo ako... Normálne na ulici, na chodníku alebo také niečo. Ja si bola napríklad zigána za alkoholu, dajme tomu. A máme nudné životy. Ne, ja veď, když som byla ako třeba niekdy opila, nebo tak, že som možná na chviličku ako usla niekde, ale že bych spala přes noc niekde na ulici, to zas ne. Nikdy som nestúpil do houna. Počkej, tak teď záleží houna nebo hovna. To je docela rozdíl. Houna. Myslím si, že je to nevyhnutné. To je tak neskutečný smrad, když se to stane. To prostě člověk pozná. Takže keď s tým vstupíš do bytu. Nikdy som to nerobil s partnerom alebo s partnerkou v kúpeľni. Tak akože obidva sme si dobre, dajme tomu, umývali zuby, takže... Jo, zuby sme si mali v kúpeľni. Nikdy som nezakopol o skriňu. Maličkom ma skoro oddrbalo, som sa, ma zlomilo na zemi. Doslova v jednom kuse, ja som strašne nemotorná ako púl a tak nejak vždycky sa zachytávam o všechno možné. Nikdy som nemal sklony k samovražde. Ja aspoň osobne som nikdy takýto pocit nemal, takže našťastie nie. Ne, to ne, ako je to spíš takovej ten pocit, jasne, tak každý, když sme v nejakým veku, tak sú úplne tie momenty a niekde sa cítiš strašne, akože fakt hrozne, ale určite a nikdy bych som sa to... necítil až tak hrozne, že určite by som mal sklony k tomu. Nikdy, no, nikdy bych to nenazývala až ako tímhle způsobem. Nikdy som nemal panický záchvat, no tak som to mal relatívne nedávno. Proste boli sme v reštaurácii a len tak z ničoho nič som proste mal brutálne úzkosti, začal som sa klepať, začalo mi hrozne rýchlo búchať srdce, odpadával som, bolo mi zle, chcelo sa mi grcať a nemohol som to zastaviť, ja som nevedel, čo mám robiť, aby som sa ukľudnil. Proste moje telo bolo úplne crazy a ja som si hovoril, že čo sa deje? Takže konečne rozumiem ľuďom, čo to mávajú a máte môj veľký rešpekt, lebo to nie je sranda. Takže som to na vlastnej koži. Jakože bolo to fakt hrozné, no. A to bolo zo mnou. Ja som taky úplne nevedela, co dělat. Bolo to trochu desivý. Nikdy som nepodviedol niekoho, tak akože ja som ani nemal veľmi príležitosť, ale dúfam, ako sa mi uľavilo. Nikdy som nehral Fortnite. Ty sa pochváľ, ty si hrala Fortnite. A čo sa tam stalo? No, akože jednou som vyhrála jeden celý meč, ale bolo to strašne omylem. Ja som hrála na starým notebooku, kde som fakt měla pár FPS a v podstate celou hru som proavkovala úplne nikde furt jako na okraji té mapy, až podľa mňa nevím, jestli nějak to týpek lívnul nebo tak, ale prostě jsem jednou vyhrála. Mě do toho fanoušikové donutili, jo, takže len z donutění já jsem to zapol. Nikdy jsem si omylom nesplietol svoju čaju alebo partnera s někým jiným. Akože napol. Obchodne raz. Bola tam jedna typka, ktorá sa brutálne podobala akéby na teba, akéby vzhľadom. A ja už som išiel tak zaklepať, že proste hej Naďu, my sme boli v Lidli v tvojom meste, vieš. A že wow, že that's not her. Proste na poslednú chvíľu. Ja som sa tak zľakol vtedy a ty si bola úplne niekde inde. Jako, ja si myslím, že mne sa to nestalo, ako stalo sa mi, že som třeba niekde cítila stejný parfém a měla som úplne takový ten zások, že what the fuck. Ale inak asi vyložne přímo sa mi to nikdy nestalo. Nikdy som sa neopil do nemoty. Tak ako, viem, že mám možno nudný život, ale ja nie. Počkaj, ty jo, kedy? No, jako bylo spoustu případů, kde jsem nevěděla sama o sobě, nebo jsem si třeba... Aha, už jsem si vzpomenul, jak jsem tě musel takto držet za vlasy nebo, a to... Nebo jakože, že si třeba vůbec nepamatuju a to... Ja nie, ja som stále bol relativně v poriadku, akože, aspoň minimum si teda pamätám. Nikdy som si neukradol niečo z obchodu. Čo si ty ukradla, ty zlodejka jedna? No, jakože, když jsem byla mladší, tak musím se přiznat, že jsem z obchodu kradla třeba naušnice. Ale čistě jako bižuterii, takovou klasicky, jako třeba, nevím, v H&M-ku a takhle, tak tam jak jsou ty platíčka, tak prostě z nich jenom sundáš ty naušnice a jdeš prostě. FBI, open up! Nikdy som nespadol zo schodov. Asi, tomu sa nevyhneme asi. Ale ja som mal to, ranu na chrbtici, na páteri, som mal normálne, som mal vyskočený stavec z toho. Ja som spadol úplne hrozne, ja som proste, my sme mali nový barák a my sme tam mali betónové schody ešte, ani nedorobené. Ja som sa tam nejakým spôsobom šmykol a normálne touto tu časťou, jak tu máš toto tu, normálne som na to spadol celou svojou váhu a dvakrát som sa odrazil o ten roh toho schodu. Mi to vybilo dých a potom o 10 rokov mi zistili, že som mal vyskočený trochu stavec. My to museli napravať, takú pištoľu. No, vzhledem k tomu, že to byl zároveň i můj největší úraz. A jezu! Označeně in the middle. Zase sám komu může klidně hodit tu fotku, tak spadla jsem z takových velkých mohutných dřevěných schodů a ty schody, pokud vím, spadly i se mnou, no. Ale jako naštěstí nic extra, kromě velký rány na čele to nebylo. Proto mám tak velký čelo.
Nikdy som neprokrastinoval, tak to je normálne najhorší recommendations pre nás obidvoch, pretože aby som to normálne takto nacapil na celú kameru. Jasné, hlavne keď robím animácie a musím byť 2 týždne v kuse pri počítači. V podstate celý môj život od druhého ročníku nás. Nikdy som nečúchal cudzie ponožky. A tu sa musím priznať, že... Čí ponožky? Tvoje. Co? Keď som dával prať ponožky, tak ja sa som očúchal, či sú to špinavé alebo čisté. Nikdy som nemal trojku. Tak ako my sme na Slovensku mali STV trojku, ale tá veľmi rýchlo skončila, takže skôr nie. OK ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď chcete ďalšie videá s nudlou, napíšte to dole do komentárov. Jo, presne tak. Keď ešte nemáte merch, nájdete ho na munomerch.sk. Keď nemáte odber, určite ho dajte. Ja sa budem s nudličkou tešiť ďalšie videá. Čauko.